1. septembrový deň. Vitajte pri správach. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová a prvý podpredseda vlády a minister školstva Branko Ružič navštívili dnes novo vybudovanú školu Vera Miščevič v Belegiši v Staropazovskej obci a boli tak prítomní pri prijatí prvákov do tejto školy. Po odznení štátnej hymny premiérka s ministrom rozdelili najmladším žiakom darčeky, zaželali im veľa úspechov a vyhlásili, že investície do oblasti školstva sú jednou z priorít vlády Srbska. Štát už 5 rokov za radom obnovuje školy po celom Srbsku a od roku 2016 bolo zrekonštruovaných 177 škôl, do ktorých vložil štát viac než 20 miliárd dinárov, vyhlásila dnes premiérka Brnabičová. Investícia v Belegiši predstavuje 4 milióny eur. Výstavbu financovala Kancelária pre verejné investície vlády Srbska a obec Stará Pazova pripravila projektovo-technickú dokumentáciu a vybavila školu novým nábytkom a kabinetom informatiky. Nová škola je vybudovaná na základoch starej, ktorá už bola pre žiakov nevyhovujúca a so stavaním sa začalo v októbri 2019. Škola má rozlohu 2720 metrov štvorcových. V tomto školskom roku sa tu zapísalo 25 prvákov a spolu je tu 225 žiakov. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bol dnes na pracovnej ceste v Slovinsku v Blede, kde prebiehalo 16. Bledské strategické fórum, ktoré zoskupuje lídrov regiónu a členských krajín Európskej únie, ako aj predstaviteľov európskych inštitúcií. Vučić sa zúčastnil na prvej panelovej diskusii fóra pod názvom Budúcnosť Európy, vzoprieť sa a zotrvať. Na začiatku spomenutej diskusie predseda Rady Európy Charles Michel vyzdvihol, že každé rozšírenie Európsku úniu zlepšuje a že Západný Balkán a Únia sú si navzájom dôležité a potrebné. Prezident Vučić mal na pláne viacero stretnutí napríklad so slovinským kolegom Borutom Pachorom, s predsedom Rady Európy Charlesom Michelom či špeciálnym poverencom Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny Miroslavom Lajčákom. Pre takmer 827 tisíc základoškolákov a stredoškolákov, medzi ktorými je aj okolo 66 tisíc prváčikov v celom Srbsku, sa dnes začal nový školský rok. Kto vie, či sa školopovinné deti tešili, alebo sa im ťažko vstávalo, keďže po 2,5 mesačných letných prázdninách už brali do rúk školské tašky. Kým na Slovensku žiaci 1. septembra ešte posledný deň oddychujú, pretože na Slovensku je štátny sviatok, v Srbsku už o 8 hodine ráno v školách zvonilo na prvú hodinu. Som sa vyhrala s kamarátmi, bola som na mori a bola som v Sokobani. Do ktorého ročníka teraz ideš a chcelo sa ti ráno vstávať? Do druhého. A chcelo sa ti vstávať? Áno. Na čo sa v škole najviac tešíš? Keď sa ihrám s priateľmi na školskom dvore. Super, ďakujem. Ty mi povedz, ty si čo také najzaujímavejšie robil v lete? Sa ihrám s kamarátmi. Aj si sa kúpal v bazéne a kde? Doma. V Sokobani som sa isto kúpal na bazéne. A povedz mi, ako sa ti ráno vstávalo, chcelo sa ti ísť do školy, aj čo máš dnes v taške? Chcela som ísť do školy, aj mám v taške piedečník, aj chov. Aj čo? Aj sandvič. Aj sandvič, super. A ty mi povedz, čo zaujímavé si robil v lete? Sa kúpal v bazéne, aj som sa... učil a ihral s kamarátmi, aj strašne chcel ísť do školy. Ty si strašne chcel ísť do školy, ktorý si teraz ročník? Druhý. A čo sa ti také na škole páči, prečo sa ti chcelo? Boh drugárov aj učenia. Som išiel na bázim s rodičmi aj s drugárami. A bol si aj niekde mimo Pazovi? Nie. A chcelo sa ti dnes vstávať do školy? Áno. Na čo sa v škole najviac tešíš? Hraniu na prestávku. Išla som do Šidu spievať, som sa kúpala, hrala som sa aj so sestričkou. A dneska sa ti chcelo vstávať, na čo sa v škole tešíš a na čo nie? Chcelo sa mi stať do škole a v škole sa teším, že mám kamarátov, aj že sa hrám s ním a neteším sa, že máme krátko byť v škole. Že máte dnes len 2 hodiny. A ešte mi povedz, čo si dnes zbalila do tašky? Písanky i perečník.
Aktuálna epidemiologická situácia dovoľuje, aby vyučovacia hodina trvala 45 minút, žiaci z jednej triedy sú spolu, nedelia sa viac na skupiny, v priestoroch školy musia nosiť ochranné rúška a rodičia majú na školský dvor obmedzený prístup. Výnimkou bol prvý deň, keď rodičia sprevádzali prváčikov. Išla som si odprevážiť syna tretieho. Toto nám je už tretíkrát, ako sa zapisujeme do prvého ročníka. A pocity sú pekné. No už sme prežili to dvakrát, takže to nie niečo nové. A to je pochválne, že už tretie dieťa tu zapisujete. Prečo ste sa rozhodli práve pre túto školu? A preto, že majú možnosť sa vyučovať na slovenskom jazyku, aj preto, že nám je škola blízko domu. Po odznení štátnej hymny a privítaní všetkých žiakov v priestoroch jedálne základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa konalo prijatie prvákov, ktorých je v tomto školskom roku 31 a tvoria dve triedy, v jednej sa vyučuje po slovensky, v druhej po srbsky. Následoval kultúrny program, ktorý pripravili starší žiaci. Riaditeľ základnej školy Janko Havran, ktorý bol len nedávno aktívom riaditeľov vymenovaný za najlepšieho riaditeľa škôl v celej staropazovskej obci, zaželal deťom, aby im škola bola hrou a aby sa pritom naučili všetko, čo budú v živote potrebovať. Toto je najnormálnejšia situácia, ako to má byť. Znamená plný školský dvor, plné učebne, plné chodby, znamená tie detské hlasy, znamená to tak má byť aj dobre. A čo sa týka tých, čo si spomínali prázdnin, nám sú prázdniny už dávno zakončené, vlastne my sme mali ročné oddychy a už možno aj takých najmenej 10 dní, možno aj 2 týždne, chystáme sa za sám začiatok nového školského roka. Všetci učitelia, znamená, mali sme niekoľko zasadnutí, už sme písali aj plány, znamená, chystali učebne absolútne všetko, takže my už dávno pracujeme a toto je len jednoducho nasleduje 1. september, začíname to priamo uplatňovať v triedach. Učebnice pre všetkých prvákov zabezpečila lokálna samospráva. Z ministerstva školstva dostali prváci omaľovánku, Matica slovenská v Srbsku pripravila pre prvákov v slovenskej triede školské pomôcky, akými sú taška, zošity, písacie potreby, vodové farby a blok, a rovnaké pomôcky dostali aj žiaci v srbskej triede od základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Ešte krátka správa týkajúca sa škôl a bezpečnostných opatrení ohľadom koronavírusu. Podľa rozhodnutia krízového štábu učitelia, ktorí sú zaočkovaní, nemusia nosiť ochranné rúška po celý čas, kým sú v učebni, iba vtedy, keď sa priblížia k žiakom na vzdialenosť menšiu ako 1 meter. Žiaci tiež nemusia nosiť ochranné rúška v triede, keď počúvajú prednášajúcich. Pri rozhovore medzi sebou sú rúška povinné. Učitelia, ktorí nie sú zaočkovaní, ochranné rúško musia nosiť stále. Najnovšie údaje ohľadom koronavírusu, ktoré sa týkajú posledného dňa v celom Srbsku. Testovaných bolo 17 035 ľudí, z nich 3346 malo pozitívne výsledky. Ruský inštitút Gamaleya schválil na používanie 550 000 vakcín Sputnik V, ktoré boli vyrobené v srbskom inštitúte Torlak. Minister Nenad Popovič vyzdvihol, že skontrolovaných bolo 18 parametrov vakcíny podľa najvyšších svetových štandardov a každý parameter ukázal dobrý výsledok. Máme 275 000 vakcín zložky 1 a 275 000 vakcín zložky 2 pripravených pre použitie v našej krajine s označením vyrobené v Srbsku, uviedol Popovič. Od 2. do 5. septembra Vojka opäť otvorí svoje dvere pre výtvarných umelcov. Tento rok sa tu bude konať už 30. ročník výtvarnej kolónie Cosmic Art Ľubiša Marič. Symbolicky sa tu zúčastní 30 maliarov a sochárov aj zo staropazovskej obce, aj z iných častí Srbska. Slávnostné otvorenie je zajtra o 19. hodine v Dome kultúry. Každý z účastníkov bude mať za úlohu vytvoriť dve diela a potrebný materiál zabezpečilo miestne spoločenstvo Vojka. Kolónia sa ukončí v nedeľu výstavou novovzniknutých prác. Na dnešný deň presne pred 10 rokmi o 17. hodine a 30. minúte začala s vysielaním televízneho programu RTV Stará Pazova. Bolo to v roku 2011. Zamestnanci vtedajšieho rádia Stará Pazova boli odborne zaučení a pridal sa k ním aj kolektív mladších kolegov, ako novinárov, tak aj technikov. Ako na začiatku, tak aj dnes základnou kostrou vysielania je spravodajský informatívny program. Denne sa vysiela relácia Dnevnik, večer o 17:30, o 7:00,
boli 10. a o 11. hodine. Relácia Vesty sa vysiela každú hodinu počas dňa aj večer. Správy v slovenskom jazyku majú vysielací čas o 17. a 22. hodine a v nedeľu o 13. sa po slovensky vysiela aj hodinová relácia S vami a pre vás. Z ďalších relácií spomenieme Naša priča, Strogo lokálno či Komentár. Počas 10 rokov sme vyrobili tisícky hodín dokumentárnych relácií o našich miestach, ľuďoch a nespočetné množstvo príspevkov z rôznych podujatí. Sme externí spolupracovníci RTV Vojvodina v Novom Sade a naše príspevky sa vysielali aj vo všetkých veľkých televíziách s národnou frekvenciou, aj v káblových televíziách. Čo skoro bude realitou aj vysielanie v HD formáte a naďalej obsahy zverejňujeme aj na internetovej stránke rtvstarapazova.rs, ako aj na YouTube kanále. Náš program sa dá sledovať cez káblového operatéra Supernova na čísle 655 a cez MTS operátora na čísle 545. Srbský strelec Dragan Ristić získal zlatú medailu na paralympijských hrách v Tokiu v disciplíne vzduchová puška 10 metrov mix trieda SH2 a zlato si zaslúžil výsledkom 255,5 kruhov vo finále, čo je aj novým paralympijským rekordom v spomenutej disciplíne. Je to zároveň aj prvé zlato pre našich súťažiacich v Tokiu. V prvom kole otvorených majstrovstiev Ameriky v tenise Novak Djokovic zvíťazil v zápase nad Dánom Holgerom Runom výsledkom 3-1 na sety. Vo štvrtok polooblačno, z rána krátke slnečné intervaly, ďalej počas dňa prevaha oblakov. Teplomer bude ukazovať od 11 do 22 stupňov a slabší vietor zafúka zo severnej strany. Meninový kalendár a začiatok septembra patrí ženám. Dnes oslavuje Drahoslava, zajtra Bronislava. Všetko najlepšie. To už bolo zo správ všetko. Príjemný zvyšok dňa.